opakujem znova, táto téma bola viackrát komunikovaná. Dnes ju dávam ako tému pred vás, pretože tá žilinská verejnosť je trošku tak rozdelená. My komunikujeme tú predstavu, tá predstava je úplne jednoduchá. Ja som to deklaroval aj pred voľbami a deklarujem to aj dnes. Deklaroval som to aj pred voľbami, jednotlivými krokmi. Bol som iniciátorom oddelenia prevádzky zimného štadióna od Mestského hokejového klubu kvôli transparentnému celého toho procesu. To sa už udialo. Prevádzku zimného štadióna má spoločnosť Žilbit. Nehovorím, že je to konečný stav, ešte budeme o tom rokovať, či nevznikne napríklad a berte to naozaj ako veľmi moju takú skôr moju myšlienkový pochod, že možno vznikne aj v súvislosti s inými vecami organizácia, ktorá by zastrešila všetky športové objekty, mestské objekty, hovorím o infraštruktúre a v tom prípade je možné, že to zo Žilbitu, ale to už bude oveľa jednoduchšie výjmeme, ale to naozaj len myšlienková. Čiže teraz je to v Žilbite, Žilbit momentálne dokončuje kompletne všetky právne vzťahy medzi MSHK a respektíve medzi nájomcami, ktorí budú si prenajímať priestor ľadovú plochu v objektoch Mestského zimného štadióna, či toto je vo finále. Čo sa týka správy zimného štadióna, máme veľmi podrobnú správu o stave zimného štadióna, nie je lichotivý, máme tam v podstate kritický stav strojovní, v upravovniach, veľmi vážny stav, na ktoré momentálne nie sú vyčlenené prostriedky, ale to je téma zvlášť. Čo sa týka samotného MSHK, po mojom nástupe sme úplne zjednodušene tam robili poriadok. Nechcem ísť do podrobností, pretože asi by sa to možno teraz nehovorím, že pána primátora, ale skôr bývala, ale skôr niektorí ľudí, ktorí boli vo vedení hokeja ešte v lete a na jeseň dotklo. Ale pre mňa ako pre bývalého manažera hokejového klubu je to boli niektoré zistenia dosť ako nepredstaviteľné, čiže urobili sme poriadok, veľmi zjednodušili celé riadenie. V podstate dnes MSHK riadi generálny manažer pán Nociar, ktorý zodpovedá za tú bežnú prevádzku. Predtým, že samozrejme bolo zvolené nové predstavenstvo a nová dozorná rada. Myslím si, že sme všetci na jednej lodi, že je tam taká spoločný pohľad na vec. Okrem pána Nociara v tom manažmente už je iba jeden človek, alebo dvaja ľudia, v podstate teraz sa nám pracuje jedna pani na trvalý úväzok, čiže traja ľudia, ktorí vlastne majú na starosti kompletne celú prevádzku MSHK, čiže žiadne plýtvanie, ostatný potrebný personál je tam iba na dohody, aby to fungovalo. Opakujem znova, MSHK už rieši len športovú činnosť s tým, že ešte sme im dočasne dali priestor na prenájmanie ľadovej plochy kvôli ekonomike MSHK, ale to skončí na konci sezóny. MSHK dostalo z mojej strany jasný pohľad na vec, že ten stav, aký bol doteraz, je neúnosný, nie je to ani v predstavách poslancov, ani mojich. To znamená financovanie. My sme vzhľadom na nastavené zmluvy s hráčmi nutení splniť si svoje zmluvné záväzky. Ten stav je ideálny, tie zmluvy sú nastavené nie môcť v náš prospech. Musíme ten stav rešpektovať, preto ani tie pohyby hráčov nie sú také, ako by sme si predstavovali. Ale v princípe chceme dohrať sezónu čo najlepšie. Najlepšie znamená vyhnúť sa baráži. Ale sme pripravení aj na iné alternatívy, je to v rukách hráčov, splniť si svoje záväzky, ktoré máme voči novému realizačnému týmu, kde sú Žilinčania momentálne, hlavný tréner pán Škorvánek a takisto aj asistenti voči hráčom, aby jednoducho to, čo je dohodnuté, aby platilo. A už dnes predstavenstvo musí pripravovať novú sezónu s tým, že ja som povedal, že určite tá miera financovania ako v minulosti je minulosťou. Myslím, že ani v zastupiteľstve už to financovanie také výšky nemá oporu. Len chcem upozorniť na jednu vec, dochádza také vždy milnej interpretácii, treba rozlíšiť peniaze, ktoré idú na prevádzku. V súčasnosti je tam v tomto roku vyčlenených 1 milión eur a nejaké drobné. Ak sa spýtate prečo, je to preto, lebo Žilby do toho zahrnuli aj všetky potrebné nutné opravy a revízie, preto tá suma je vyššia ako boli po minulé roky. Po minulé roky tá suma bola okolo 760-800 tisíc, pokiaľ sa nemýlim, ale z tejto sumy nejde nič na prevádzku, Momentálne nemáme vyčlenené peniaze ani pre mládežnícky hokej a nemáme vyčlenené ani peniaze na MSHK, preto ide na rozpočtu idú dve sumy, ktoré by mali zabezpečiť dokončenie sezóny. Čiže pre nás je kľúčové dokončiť sezónu, splniť si záväzky. Ako skončíme sezónu, tak podľa toho sa budú odvíjať ďalšie kroky. Do zastupiteľstva ešte pôjde asi dozorčný návrh o
návrh na odpredaj akcií MSHK, že sme pripravení aj na tento krok, aby bol záujemca. V prípade, že sa záujemca nenájde, zostáva hokejový klub stále 100% akciovkou mesta, ale s tým, že manažment dnes už vie, že musí začať rokovať s partnermi a podľa toho, aké veci vyrokuje, tak Žiľa bude hrať extraligu. Ak nevyrokuje dostatočné finančné prostriedky, bude nutená sa tomu prispôsobiť a sme pripravení aj na nižšiu súťaž. Ja to osobne vnímam ako vôbec nie je zase negatívny krok, pretože ja si myslím, že pre nás všetkých je dôležitejšie, tak sme si to povedali aj na vedení hokeja žilinského, že chceme hrať atraktívny hokej a ten vieme hrať aj v nižšej súťaži a pokiaľ bude atraktívne, bude chodiť ľudia a základnou mojou nejakou ambíciou je vrátiť tomu hokeju dôveru diváka, partnerov a je na hokejistoch, či zvládnu a utiahnu extraligu alebo budú musieť hrať nižšiu súťaž. A kľúčové je samozrejme pre nás mládež a zakomponovanie mládeže aj do extraligového tímu a tieto kroky sa aj konkrétne dejú. Tá spolupráca s mládežníckym hokejom sa výrazne zlepšila, zúčastňujú sa aj našich porad. Čiže ja som tom na jednej strane optimista, tých problémov je tam veľmi veľa, ale pevne verím, že to zvládneme.